Čauko priateľu, moje meno je Ivan Kundek a venujem sa stavbám, ktoré majú dlhšiu životnosť a nižšie náklady ako konkurenčné stavby. Dostal som takú otázku, že ktorý polystyren je lepší, či biely, či sivý a prečo práve na našich stavbách väčšinou vidie ten sivý. Tak som si to teraz takto, aby som to vedel zodpovedať, rýchlo porovnal na internete, čo sa týka ceny, čo sa týka izolačných vlastností. V prvom rade, čo ma šokovalo, bolo to, že viac menej biely polystyren, respektíve sivý polystyren zdrážel a dorovnali sa cenovo s tým bielým, respektíve vzhľadom k ich parametru, či tepelnému odporu, že stojí viac menej rovnako, čo bol pre mňa takýto šok. V minulosti vychádzal o mnoho menej výhodne práve ten biely, dneska v rámci tepelného odporu versus cena je to viac menej rovnako. Poďme sa dá pozrieť na to, ako som na to prišiel a prečo si aj tak myslím stále, že ten sivý je tá lepšia voľba. Pozrel som si to na jednej stránke, obidve polystyren na tej istej, toho istého výrobcu Polyform. Sivý polystyren pri 10 cm hrúbke stojí 6,80 za meter štvorcový, biely stojí 5,13 za meter štvorcový. Čo sa týka tepelného odporu, sivý má lambdu 0,03, biely má lambdu 0,038, čiže pri 20 cm je to odpor 6,66 a 5,26 pri bielom. Výsledok je ten, že či biely, či sivý, viac menej stále je rovnaká cena za ten výkon toho polystyrenu. Biely vychádza o nejakých 75 až 78% lacnejšie, ale zároveň má o nejakých 75 až 78% nižšie izolačné vlastnosti. Čo však ale tvrdím stále, že ten sivý sa oplatí o mnoho viacej ako ten biely aj pri rovnakej cene, a to práve preto, že s menej materiálom mám lepšie vlastnosti, čiže ušetrím vlastne na ploche tej izolácie. 20 cm polystyren izoluje ako 25,6 cm toho bieleho, čiže ušetrím 5,6 cm. Takisto ušetrím vlastne na kotvách, práve na tej dĺžke kotv. A na čo netreba zabúdať je vlastne, že sivý má takisto aj čiastočky grafitu. Tie čiastočky grafitu jednak v zime odrážajú vlastne teplo naspäť do interiéru, ale takisto hlavne v lete odrážajú práve teplo vonku, čiže zabraňujú prehrievaniu stavby, čo je určite veľmi dôležitá dobrá vlastnosť. Čiže za mňa určite práve sivý polystyren. Ak ti toto video dáva zmysel, chceš viacero takýchto podobných videí, určite sleduj tento kanál.